Štítna žľaza. Veľmi dôležitý, pre ľudské telo nevyhnutný orgán. Dirigent, ktorý ovplyvňuje chod celého organizmu. Podľa štatistík poruchami štítnej žľazy trpí každý 5. až 6. človek. Do života Ivany Čandovej, zakladateľky spoločnosti Glandula Mystery SRO, zasiahla choroba štítnej žľazy v roku 2007. Moja diagnóza znela ochorenie štítnej žľazy s autoimunitou. Prvým krokom bol svet internetu, to znamená, zapla som počítač a začala som hľadať, čo je to vlastne štítna žľaza, kde sa tento, už dnes viem, že dôležitý orgán v mojom tele nachádza. A bola som prekvapená z toho, čo všetko riadi a vlastne akú dôležitú funkciu plní v našom organizme. Dočítala som sa, že jedinou správnou výživou na to, aby tá moja štítna žľaza správne fungovala, je výživa jódom. Avšak máme rôzne formy jódu a tá najlepšia a najbezpečnejšia je organická forma jódu. Tak som začala po nej pátrať. Samozrejme, zistila som, a teda predávajú sa na internete alebo aj rôznych dostupných zdravých výživ aj rôzne produkty. Len keď som si to ďalej študovala, tak som zistila, že sú to formy anorganické a ja som stále hľadala tú moju organickú formu. Takže to bol taký prvý podnet, prečo som podala pokyn k vývoju nášho produktu Olejovita. K organickej forme jódu som sa dostala preto, lebo som ju potrebovala. Začala som veľa študovať, hľadať na internete, kde je veľa publikácií a veľa popísaného práve o tom, čo potrebuje štítna žľaza na to, aby správne fungovala. A na to, aby správne fungovala, potrebuje organickú formu jódu. Takže som si to začala študovať a dozvedela som sa, že jedine morská ryba v svojom tuku má takúto molekulu jódu. Samozrejme, ryby v dnešnej dobe už sú toxikované, moria sú znečistené, takže ďalšou alternatívou, ako sa dostať k organickej forme jódu, bola len ju dať vyvinúť. Jód je pre človeka veľmi dôležitou súčasťou výživy štítnej žľazy, ale samozrejme aj celého endokrinného systému, kde okrem štítnej žľazy patrí aj epifýza, hypofýza, samozrejme tá štítna žľaza, príštitné telieska, potom je to žľaza thymus, nadobličky, podžalúdková žľaza, vaječníky a semenníky. Tých žliaz je 9. Najdôležitejším alebo takým generálnym riaditeľom celého nášho endokrinného systému je štítna žľaza, ktorá z jódu žije. Kde všade sa jód nachádza? No nachádza sa v každej jednej bunke nášho tela. Keď toho jódu naše telo má nedostatok, tak postupom času zlyháva a nedokáže plniť tú svoju správnu funkciu. Ivana Čandová sa postavila k svojej chorobe hrdo, s chladnou hlavou a ani na chvíľu si nepripustila možnosť, že by ju choroba mohla ovládnuť. Sama sa pustila do hľadania možností, ako sa vyliečiť a jednu naozaj našla. Pri výrobe Olejovita som spolupracovala samozrejme s odborníkmi z odboru farmakológie, farmácie a biochemie. Bol to tím veľmi fundovaných pracovníkov, ktorí v minulosti sa podieľali na vývoji liečiv, čiže pôsobili v farmakologickej, farmaceutickej oblasti. Aj táto vlastne moja požiadavka alebo téma bola pre nich novum, keďže jeden z nich mi povedal, že čo jód, na čo, veď ho máme v soli. Avšak keď som trvala na tom, že ja teda potrebujem organickú formu a nie tú anorganickú formu jódu, tak vlastne moju výzvu na vývoj a prebádanie problematiky veľmi ako radi prijali a v podstate pustili sa do vývoja a výskumu.
Výskum a vývoj produktu, ak to môžem zarátať aj s tým mojím samoštúdiom, trval v podstate necelé 2 roky, kedy vlastne som skúmala a kedy vlastne som aj pripravovala nejakú literatúru na to, ak predstúpim pred profesionálov a odborníkov, aby som im to správne vedela argumentovať, prečo práve túto organickú formu jodu potrebujem. Takže 2 roky zhruba trval vývoj a výskum nášho produktu. Výrobok ešte pred certifikáciou, a keď ho naši farmaceuti vyvinuli, tak som okamžite otestovala